tomto videu vám ukážem absolútnu novinku iPhone 14 Pro. Mesiac po vydaní nového iPhoneu? To si čo robil doteraz, youtuberko? Poj. To dobré. Zas na druhú stranu, ako sa vraví, najlepšie nakoniec. Toto videjko bude trošku iné a nebudem vám ten iPhone prezentovať tak ako 99% ľudí, ktorí to už spravilo, pretože by toto video bolo absolútne zbytočné. Ale chcem sa zamerať na 3 veci, ktoré musíte vedieť pred kúpou takéhoto telefónu. Logicky, keďže ja ten telefón už nejakú dobu používam, tak nebude tu, ale je tu. V tom balení V tom balení nájdete to isté, čo každý rok. Čiže adaptér tam späť nie je. Rozdiel medzi iPhone 13 Pro a iPhone 14 Pro v podstate dizajnovo nie je takmer žiadny. Jediné čo vlastne, keďže tu máte ten výrez, tak logicky ten repráčik je tam trošku menší na tej vrchnej strane. Inak v podstate z každého ohľadu je to, že absolútne to isté. Čiže 3 veci, ktoré by som sa chcel povenovať. Hneď prvé, z ktoré by som sa rád pomenoval, je vlastne ten displej. To, čo tu je ten najväčší rozdiel, je ten Dynamic Island. Toto je poviem riešenie, akým sa to má robiť. Že nehanbiť sa za nejaký ten deficit toho displeja, ktorý tam máme, keďže tam ten Face ID, proste senzor a tá proste predná kamera musí byť, tak z nevýhody spraviť výhodu. To je konečne Apple riešenie tak, ako má byť. Keďže ak si pamätáte, pár videí dozadu som hovoril presne o tom, že vzniklo jedno také riešenie na pripojenie telefónu na notebook, ktoré nebolo úplne Apple riešenie, ale z toho Dynamic Islandu sa vám stáva ako keby nejaký function button, by som to nazval. Dajme tomu, hrá vám hudba, vy na to kliknete, automaticky sa vám otvorí tá aplikácia, ktorá je aktívna, hej. Čo je za mňa proste super, pretože dali sme tomu nejakú pridanú funkciu, že nie je to iba výrez v obrazovke. Čo je ďalšie halo, že vy v podstate nikdy nevidíte, že aký je ten Dynamic Island v podstate veľký, pretože ono furt tam je nejaká funkcia, keď si niečo pošlete cez AirDrop, keď vám niekto volá, furt sa to nejak zväčšuje, niečo sa s tým deje, čo je znova super, že fakt spravíme z toho mínusu, ktorý tam musí byť v tom displeji, pretože nemáte to kde inde schovať, spravíme vlastne výhodu. Ľudská kreativita samozrejme nemá hraničí, že vznikla taká hra, že Hit the Island, kde vlastne vy posúvate guličku a musíte vlastne trafiť ten Dynamic Island. Iba kebyže sa nudíte. Ja mám nastavený tento nekonečný displej, to znamená, že v podstate aj keď ho zablkujem, tak ten displej svieti. V podstate on zníži obnovovaciu frekvenciu na 1 Hz, aby to nejakým spôsobom nežralo zbytočne baterku, ale stále tam vidíte hodiny, vidíte tam tie základné info, ktoré si dáte, dajme tomu, ja tam mám počasie, UV index, keďže tu je teplák hajzel a mám tam, dajme tomu, že budík. Čiže keď mám ten telefón položený niekde tu a pracujem, tak nemusím posledne na ňo klikať, môžem stále pracovať, iba sa pozriem hlavou, keby vedľa. Je to fajn vec, avšak na noc stále ten telefón otáčam, pretože mi vadí, keď niečo svieti. Dá sa to samozrejme nastaviť už podľa vás. Takže za mňa je to super vec, že fakt zobrať ten mínus a prerobiť ho na ten plus. Palec hore, Apple, fakt výborné riešenie. Poďme na bod číslo 2 a tým je Action Mode. Vy v kamere máte nastavenie, keď si zapnete video, že keď swipnete akéby hore, tak si tu zapnete Action Mode. Skúsim vám teraz v jednoduchosti vysvetliť, že ako ten Action Mode funguje. Predstavte si, že toto je veľkosť čipu, ktorá dokáže nahrávať 4K. Ako náhle zapnete ten Action Mode, tak vám v podstate zníži to rozlíšenie na 2,8K alebo Full HD, už je to na vás, to si viete akéby zvoliť. A v podstate z toho veľkého čipu sa stáva tento menší čip v úvodzovkách, kde to vlastne ten obraz kropne. No vy vlastne ako náhle rýchlo sa hýbete, tak ten obraz vám vie akéby posúvať v tom čipe tak, aby to bolo čo najstabilnejšie. Ako náhle zapnete Action Mode a boli by ste v takej tmavej miestnosti, ako som teraz ja, tak vám to napíše, že potrebujem viac svetla. Keďže on vlastne zníži tú veľkosť čipu, tak potrebuje viac svetla, aby ten obraz bol, keby máte ten veľký čip. Čo v podstate je, že ako náhle máte shadow, tak je to že nepoužiteľné. Je to naozaj vyslovene použiteľná vec za dokonalých svetelných podmienok, v princípe ako keby akčná kamera. Keď som porovnával vlastne video stabilizáciu medzi 13 a 14 a zapol som ten Action Mode, ako môžete aj teraz vidieť, tak tá stabilizácia je naozaj že wow, je to proste super vec. Avšak je to niečo, čo si nemyslím, že budú úplne ľudia využívať na ten Action Mode, pretože vy ten telefón chcete zobrať, zapnete nahrávanie a v podstate fungujete a týmto video točíte. Neviem si úplne predstaviť, že niekto by ten telefón používal ako GoPročku, ako
action kameru. Akým spôsobom si to pripevním na hruď, akým spôsobom si to pripevním na čelo, keď pôjdem na bicykli, dajme tomu, a chcem nahrávať, jak idem nejaký downhill alebo niečo. Neviem si to úplne predstaviť a reálne vám poviem, že nevidím tomu až také využitie. Ako tú stabilizáciu samú o sebe má iPhone fajn a keď si ho proste dáte na nejaký gimbalik za 100 €, tak je to v podstate úplne krásne, super stabilné, môžete ísť kdekoľvek. Tento action mod je taký, že áno, je to super, funguje to super, tá stabilizácia je brutálna a naozaj vám to kropne, v podstate to, že to máte 28K, vám v princípe vôbec nevadí, ale neviem úplne tohto využitie. Ak vás samozrejme napadá niečo iné, na čo som možno nemyslel, kde by sa tento action mod dal využiť, tak kľudne mi napíšte dole do komentáru. A poďme teraz záverečne na bod číslo 3, ktorý je za mňa najdôležitejší, takže pevne verím, že si to video dopozeral až sem. A to je kamera. Apple priniesol 48 megapixelový čip. Čiže vy viete robiť 48 megapixelové fotky. Jedna podstatná vec, ktorú neviem, či si veľa ľudí uvedomuje. Volakedy to bolo, že wow, čím viac megapixelov, tým je tá fotka proste lepšia, lebo má väčšie rozlíšenie a niečo. Toto už dávno nie je pravda. Je to v podstate o tom kvalite čipu. To, že máte vy tých 48 megapixelov, znamená, že môžete spraviť fotku 8000 x 6000 rozlíšenie, ktoré si môžete na tomto displejku proste zoomovať a budete tam mať akéby väčšie detaily. Ja na točenie videí používam foťák, ktorý má rozlíšenie 24 megapixelov. Už to máme akéby deleno 2 oproti tomu iPhoneu. A značka Sony, ktorá má v horších svetelných podmienkach lepšie spracovaný obraz a menej tam je šumu, tak má iba 12 megapixelov. No a skúste sa teraz zamyslieť, že prečo to tak bude. Ako náhle by ste mali rovnaký rozmer čipu, na ktorom máte viac megapixelov, tak síce áno, dokážete spraviť rozmerovo väčšiu fotku, avšak tie pixely, keďže sú menšie, bude na nich dopadať o mnoho menej svetla. To znamená, že v horších svetelných podmienkach ten čip, ktorý má viac megapixelov, bude horší. Teraz by možno niekoho napadlo, že vlastne, počkaj, tak teda Apple nám tam dal horší foťák, ako bolo v 13? Nie je to úplne pravda, tu je ten čip proste väčší, avšak má to jeden malý zádrhel. Ako náhle vy chcete odfotiť fotku, otvoríte proste foťák, automaticky vám to začne fotiť na tú main kameru, ktorá má 48 megapixelov. Avšak vy, ak spravíte fotku, tak tá fotka nie je 48 megapixelov, ale iba 12 megapixelov. Pretože ten telefón softverovo vám vlastne ten obraz kropne. Takže počkaj, a kedy vlastne mám tých 48 megapixelov? Máte to iba v jednom prípade a to je to, že vy si zapnete to rávko. Tu sa podľa mňa dostávame na ten hlavný problém tohto celého konceptu tých veľa megapixelov, ktorí sú zrazu cool dávať do tých telefónov. Tie foťaky na týchto telefónoch sú pre bežného užívateľa. Proste vyťahne to z vačku, odfotí, wow, je to nejaká fajná fotka, ktorá funguje sama, nechcem sa tomu venovať. Extrémne množstvo ľudí ani netuší, čo to rávko je, iba vie, že OK, tak používajú tú fotografiu, asi je to nejaká lepšia fotka. Je to fotka, ktorá má v sebe o mnoho viac dát a viete s tou fotkou pracovať lepšie, čiže čo týka nejakého prepalu, nejakých tmavých miest, farieb, viete s tou fotkou pracovať lepšie. Človek, ktorý by si kúpil takýto telefón kvôli tomu, že wow, vie to robiť rávkovú 48 megapixel fotku, tak tým fotkám vôbec nerozumie. Bežný používateľ s tým rávkom proste pracovať nevie. Buď nevie, čo je to rávko, nevie, že existuje nejaká aplikácia ako Lightroom, kde si tie fotky môžeš upravovať, nevie, ako to upravovať, čo s tým robiť, čo sú nejaké lookup table, niečo, nemá šajnu. Toto podľa mňa nie je úplne cesta, pretože človek, ktorý rozumie tomu rávku a vie, ako to rávko funguje, tak nebude fotiť telefónom, ale siahne proste po tom foťaku. Toto chce zobrať človek do ruky, ktorý s tým odfotí fotku a pošle to kamošovi, frajerke, máme niečo, wow, pozri, kde sme na výlete, je to super. S tým telefónom nikdy nebude pracovať človek, ktorý proste rozumie tej fotke. Vždy siahne po tom fotoaparáte a ja robím úplne to isté. Ak si napríklad všimnete môj Instagram, ktorý je dole v popise, tak si môžete všimnúť, že drvivú väčšinu fotiek, ktoré mám na Instagram, fotím proste na foťák. Ak by tomu avšak stále niekto nepochopil, tak tu vám dávam príklad, aby ste vedeli porovnať ten telefón a foťák. Na týchto fotkách naozaj môžete vidieť, že nie je rávko ako rávko. Ak si porovnáte ten telefón oproti tomu foťáku, tak vy v podstate vidíte, že ten foťák má o mnoho väčšiu tú hĺbku, keďže má ten väčší čip a vie s tým obrazom pracovať proste úplne inak. Nevravím samozrejme, že to rávko z toho telefónu je nepoužiteľné, avšak tie profi fotky to nikdy nebudú. Jeden taký malý poznatok, ak naimportujete tieto rávkové fotky do Lightroomu, tak tá vľavo je z iPhoneu. Neviem prečo to tak stmavlo, ale bohužiaľ je to tak. Zhrnutie, nehádžem tento telefón do žita, nie je to určite blbosť, ak prechádzate z nejaké dámy tomu 11, 12, kde tie foťaky boli proste horšie, je to fajn kúpa, stále to proste funkčný telefón, ktorý robí to, čo to má. Ak však prechádzate z 13 do 14, možno by som to trošku zvážil, čo sa týka nejakej finančnej stránky. Dám taký trik, môžete to spraviť ako ja, telefón dáte do výkupu a doplatíte v podstate rozdiel. A máte každý rok nový telefón. Nie je to zlé, neviem, či je úplne každý toho fanúšik. Ja mám rád, keď mám
mám proste novinku v ruke. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie tohto videa. Verím, že to nebolo úplne negatívne, aj keď možno tak význe, ale aspoň vidíte, že nie som proste zarytý Apple fanúšik. Mám ten Apple rád, lebo sú to veci, ktoré proste fungujú, avšak viem stále v tom nájsť nejakú chybu. Takže dík ešte raz a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute.